Tá prvá bola menej acidná, ty špekulant. Tak, tu mám dve totožné espreska a do jedného z nich pridám roztok zo sody bikarbóny a ideme dať ochutnávať. To make it better, Prestaň. ochutnaj kávičku a zameraj sa na aciditu. Spravím ti reklamu, jak nikto. Pozri sa na mňa. Veľmi dobrá. No, mi sa páči, tu máš druhý. Tá prvá bola menej acidná, čiže tam si dal sodu. Ty špekulant. Mr. Barista Champion. Obidve sú pre teba. Nie, obidve. To je lacnejšie. Potasne. Rovno z krabice. Ani na tanier si to nedá. Nech sa ti páči. Táto má výraznejšiu aciditu. Peťko, mám pre teba kávičku. Príjemne ovocná káva. A toto kyslejšie. Tak ako môžete vidieť, kávoví profesionáli a Peťo sa zhodli, že jednou lyžičkou koncentrátu, respektíve roztoku zo sódy bikarbóny, dokážete znížiť aciditu espressa alebo akýkoľvek kávy s vysokou aciditou tak, že stále cítite ten terroir, jej unikátnosť a teda vyskúšajte to aj vy a dajte mi vedieť do komentu, že ako to dopadlo.